Nezisková organizácia Úsmev ako dar pomáha deťom z detských domov mnohými projektami. Jedným z nich je aj projekt Najmilší koncert roka. Pre Trenčiansky kraj ho Prievidská pobočka organizuje už 20. krát, ale vzhľadom na situáciu sa bude konať len v online priestore. Medzi účinkujúcimi sú tento rok aj deti z Myjavy. Usilovne niekoľko týždňov nacvičovali. Nahrávka vznikla na doskách hlavnej sály Domu kultúry a premiéru bude mať 22. mája o 17. hodine. Tak vzhľadom k tomu, že naše centrum sa nezúčastnilo takmer 20 rokov tohto projektu a tento rok naše dievčatá, na ich prosbu teda som s nimi založila tanečnú skupinu Jiloro, ktorej sa nielen tancuje, ale aj spieva, tak sme sa rozhodli, že sa do tohto projektu vlastne zapojíme. Deti majú nacvičené dve tanečné čísla, dve spevácké. Tanec Jeruzalema, ďalší tanec je rómsky, je im veľmi blízky, majú radi rómske tance. S jednou rómskou piesňou, Zahviezdi naša spevačka. A potom chlapček, ten tu teda nie je, Fabko, ale ten zaspieva krásnu pieseň Na Kráľovej holi. Tak ja som bola veľmi rada, že sa nám venujú tety a vlastne zapojili sa do toho viacero detí. Tak som rada a dúfam, že sa budeme posúvať v tomto všetkom viac a vyššie a ďalej a ďalej. Koľko ste tak denne nacvičovali, pamätáš si to? Tak dvakrát do týždňa, ako kedy, lebo majú aj teta jedna, aj druhá, aj tretia, proste majú veľa roboty svoje, tak museli si nájsť čas aj pre nás, tak raz do týždňa, dvakrát do týždňa, ako kedy, niekedy aj dva, aj tri dni po sebe. Snažili sme sa všetci, čo deti, čo vychovávateľia a určite sme do toho zapojili všetky sily a tiež to bolo, že také, že s radosťou sme to robili, veľmi radi sme sa učili. Hlavnou takou myšlienkou je, že aby verejnosť vnímala, že deti z detských domovov, teda z centier pre deti a rodinu, sú rovnaké ako všetky ostatné deti. Majú svoje sny, túžby, talenty, sú veci, ktoré sa im daria, ktoré sa im nedaria, že sú proste naozaj úplne rovnaké. Akurát, že tým, že nevyrastajú naozaj pri svojej rodine, čiže naozaj taká osveta je tým cieľ. A druhý, taký veľmi dôležitý je, že veľa detí vravelo, že keď vystúpilo na koncerte a niekto im zatlieskal, tak to bolo o tom, že zrazu mali taký pocit, že wow, niečo dokážem, taký ten pocit seba hodnoty, čo je pre nich veľmi, veľmi dôležitý. My sme si zo začiatku mysleli, že to je, bude pre, že to nebude také, že sa z toho spraví niečo, že to bude, že nič z toho nebude jednoducho, ale prišlo to natáčanie, boli sme v tom kultúrnom dome a prišli nás natáčať a pre nás to bolo také, že sme uverili. Také to bolo pre nás, že taký menší šok sme dostali. Takže keby tá možnosť prišla znova, tak by ste do toho išli? Určite áno. Ja rozhodne áno, určite všetci ostatní by sa do toho išli. Naplňa ma to už len preto, že vidím, že sú šťastné, usmiaté tváre a to pre mňa znamená veľmi veľa, pretože tie deti majú len nás a keď im nepomôžeme a nezapojíme ich do rôznych aktivít, tak nikto, len my. Spolu máme tento rok vlastne tých vystúpení 22. Máme prichystané pre deti aj, keďže to bude v takomto online priestore, tak aj troška také prekvapenie a to je, že vlastne im nahrala pesničku a aj taký pozdrav Mária Čírová. Sú také dve možnosti, ako si môžu vlastne diváci pozrieť tento koncert. Jedna možnosť je 22.5. o 17. hodiny si to priamo pozrieť na Facebooku Úsmev ako dar a takisto na Facebooku Úsmev ako dar Trenčiansky kraj. A takisto to budú vysielať regionálne televízie. A druhá možnosť je, že sa to hocikedy bude dať aj na tom Facebooku, aj vlastne v rámci tých regionálnych televízií pozrieť v archíve.